Najväčšia a najslávnejšia udalosť všetkých čias sa blíži, no väčšina ľudí si to neuvedomuje. Je to blahoslavená nádej všetkých kresťanov, návrat Ježiša. Zvláštne znamenie, ktoré sa začalo formovať na nebi v marci 2023, nám odhaľuje originálny podpis Boha. Všimol si ho alebo si o ňom počul. Je to znamenie Syna človeka, znamenie Jonáša, znamenie mimoriadneho významu, ktoré má zjednotiť všetkých kresťanov v spoločnom očakávaní. On je začiatok i koniec. Svet však nepozerá hore, tam, odkiaľ prichádza ich vykúpenie. Pohltený každodenným životom a rozptýlený strašnými udalosťami vo svete, mnohí prehliadajú znamenia, ktoré nám boli dané, a budú prekvapení jeho návratom, ako keď zlodej prekvapí nepripraveného pána domu. Budeš čakať, kým Boh nebude musieť dopustiť udalosti, ktoré prebudia jeho spiace deti, aby zožali poslednú úrodu. Čoskoro Božie nebeské hodiny prestanú tikať a nebo zadrží dých. Nastane ticho na poslednú polhodinu rozhodnutia. Ako sa rozhodneš? Pozri sa teraz hore, objav Ježišov podpis, jeho božskú pečať na nebi a šír radostné posolstvo o jeho návrate všade, tak ako to kedysi robili pastieri. Maranatha. Náš Pán práve prichádza.